bratia a sestry. Dúfam, že sa na mňa priatelia z redakciu Bartolomeja, čo je časopis z bývalej farnosti, nenahnevajú, ale veľmi sa mi páčil vtip, ktorý je navrhnutý do fašiankovej vtip parády, jeden z mnohých. Dievča píše chlapcovi SMS-ku: príď dnes večer k nám, nikto nie je doma. Janko prišiel, zvoní, klope a mala pravdu. Nikto nie je doma. Dnešná bohoslužba je o zosúladení slova a reality prísľubu a uskutočnenia. Je to medzi slovom s veľkým S a slovom s malým S. Medzi svetlom s veľkým S a svetlom s malým S. Ako som v úvode svätej omše povedal, na Vianoce sme hovorili o slove, ktoré bolo Bohom a ktoré sa stalo telom. To bol ten Jánov slávny prorok. Následne sme ho toto slovo ukázali už ako Božieho syna pri krste. Bolo to nedeľu krstu Krista Pána pred dvomi týždňami, aj minulý týždeň, keď Ján Krstiteľ na záver evanjelia hovorí, že dosvedčujem, toto je naozaj Boží syn. No a dnes toto slovo s veľkým S hovorí slovo s malým S, teda ohlasuje. Rozmieňa nadrobné to, čím je on sám. On, ktorý je pravda, oslovuje ľudí pravdou o živote. A ukazuje tou pravdou, aký sme my ľudia a ako môžeme byť vo svojom živote šťastní. A túto zmenu naozaj vidíme v dvoch evanjeliách, u evanjelistu Jána i evanjelistu svätého Matúša. Ján používa tú pozíciu svetla v tom prologu. Práve svetlo prišlo na svet, on tam hovorí, a tmy ho neprijali. A ten istý obraz používa aj Matúš, že hovorí, to svetlo sa presťahovalo. Ježiš sa presťahoval do Kafarnauma a tým sa splnilo, že ten kraj Zabulona, Neftali, Galilea, že ten kraj videl svetlo. Ježiš začal svietiť svojim zjavom a následne svieti svojimi slovami. Tie sú svetlo pre ľudí, aby dobre a správne žili. A pravil som, že to je vyváženosti, lebo naozaj je to výzva vyváženosti medzi malými a veľkými slovami aj v našom živote, medzi malými a veľkými skutkami a vyváženosti vo vzťahoch. Vo vzťahoch aj k Bohu. Do Bohu kráčame svojim životom. Kráčame na dvoch nohách, ako zvyčaj. Na jednej by sme iba skackali však, alebo sa točili dookola, alebo spadli. A takto je aj v tom náboženskom živote, ako nás Kristus oslovuje. Oslovuje nás ako svetlo s veľkým S, alebo slovo s veľkým S, teda svojim zjavom, kým je. Tak to niekedy máme aj medzi ľuďmi, však niekoho zbadáme a už svojim zjavom nás ten človek osloví, ako vyzerá, alebo ako niečo urobil, však a povie si, fú, to je, hej. Alebo keď sa zaľúbime v živote, vidíme toho človeka, alebo to krásne dievča, sme hotoví z jej zjavu. A keď potom ešte aj múdro hovorí, tak je to oveľa viac. Je to doplnenie. Je to nie len zjav, alebo iba cit, ale je to aj rozum. A tak pristupujeme aj k Bohu. Sme oslovení Kristom, ako Boho človekom, a niekedy to prežívame aj tak citovo, napríklad na Veľkú noc s ním trpíme pri krížovej ceste, hej, a prežívame to veľmi takým spôsobom srdcovo. A nech okrem toho Ježiš aj ohlasuje a hovorí, ako máme žiť. To chápeme skôr rozumom. A chceme realizovať svojou vôľou.
A to sú tie dve nohy nábožnosti. Tá vyváženosť. Aj vzťah k osobe, aj vzťah k tomu, čo hovorí. A to chcem uskutočené. Keď bolo iba jedno, tak je to čisto citová nábožnosť, ktorou nevytrváme. Lebo nerozumieme a potom niekedy veríme všelijaké hlúposti. Ak by to bolo čisto rozumové, tak je to bez zápalu. A to nás nenúti ísť ďalej. Obidve veci sú vo vzťahu k Bohu veľmi potrebné. Takže stačí, lebo som aj komentáre čítal. Ale sú fašiáky nejaký vtip ešte. Môžem dať ešte jeden? Neviem, či bude smiešný, ale je taký politický. Beží predvolebná kampaň a politik chce byť blízky ľuďom a zažartovať, tak sa ich pýta, občania, ako sa máte? A žartuje občania a povedia,